Vedeli ste, že 90% opotrebovania motora vzniká pri štartovaní? Áno, tých pár prvých sekúnd, keď naštartujete auto, môže ticho poškodzovať váš motor bez toho, aby ste si to uvedomili. Máte návyky, ktoré by mohli skrátiť životnosť vášho auta alebo viesť k drahým opravám? Dnes si prejdeme najčastejšie chyby, ktorých sa vodiči dopúšťajú pri štartovaní auta a to, čo by ste mali robiť namiesto toho, aby ste udržali svoj motor v dobrom stave po celé roky. Zostaňte až do konca, pretože tieto jednoduché rady vám môžu ušetriť tisíce eur za opravy. Chyba číslo 1. Vyhnite sa príliš dlhému štartovaniu motora. Poďme hovoriť o chybe, ktorú robí mnoho vodičov tým, že držia kľúč v štartovacej polohe príliš dlho. Môže sa to zdať ako maličkosť, ale dlhé štartovanie sa môže rýchlo stať nákladným problémom. Tu je dôvod prečo. Štartér vášho auta je navrhnutý tak, aby fungoval v krátkych impulzoch, zvyčajne nie dlhšie ako 10 až 15 sekúnd v kuse. Ak ho necháte bežať dlhšie, prehreje sa, čo zbytočne zaťažuje jeho vnútorné komponenty a vybíja batériu rýchlejšie, než si myslíte. Časom to môže viesť k úplnému zničeniu štartéra, čo vás nechá v štichu a vyžiada si nákladnú výmenu. Čo robiť namiesto toho? Ak vaše auto nenaštartuje po 5 až 10 sekundách, prestaňte a počkajte približne 30 sekúnd až minútu. To dá štartéru čas vychladnúť a zabráni prehriatiu. Ak problém pretrváva, je čas hľadať príčinu. Prívod paliva, zapaľovacia sviečka alebo slabá batéria. Nezabudnite, že nekonečné trápenie štartéra nič nevyrieši, práve naopak. Číslo 2. Neštartujte so slabou alebo nedostatočne nabitou batériou. Štartovanie auta so slabou alebo nedostatočne nabitou batériou sa môže zdať bez následkov, ale v skutočnosti je to zdroj problémov. Batéria s nízkym nabitím má problém dodať štartéru potrebné napätie, čo sa môže prejaviť namáhavým alebo dokonca nemožným štartovaním. Ešte horšie je, že chybná batéria môže spôsobiť poklesy napätia, ktoré môžu poškodiť citlivé elektronické zariadenia, ako je riadiaca jednotka motora, senzory alebo multimediálny systém. Tento typ poškodenia je nielen frustrujúci, ale aj nákladný na opravu. Ako sa tomuto problému vyhnúť? Pravidelne kontrolujte svoju batériu pomocou multimetra. Batéria v dobrom stave by mala pri vypnutom motore vykazovať napätie medzi 12,4 a 12,6 V a pri bežiacom motore medzi 13,7 a 14,7 V. Ak je napätie pravidelne nízke, je čas batériu dobiť alebo ju vymeniť, ak je stará. Batérie zvyčajne vydržia 3 až 5 rokov. Nezachádzajte priďaleko. Taktiež buďte pozorní k varovným signálom, ako sú slabnúce svetlá alebo pomalé štartovanie. Takto vám vaše auto dáva najavo, že batéria je na konci svojej životnosti. Štartovanie s plne nabitou batériou v dobrom stave zaručuje nielen spoľahlivosť, ale chráni aj celý elektrický systém vášho vozidla. Číslo 3. Vyhnite sa štartovaniu s otvorenou kapotou. Pri otvorenej kapote sú pohyblivé časti, ako sú remene a remenice, odkryté, čo vytvára riziko zranenia, ak vy alebo niekto v blízkosti s nimi náhodou príde do kontaktu. Nástroje, zle upevnené predmety alebo nečistoty pod kapotou sa môžu v týchto častiach zaseknúť, poškodiť vaše auto alebo sa zmeniť na nebezpečné projektily. Okrem toho naštartovanie auta počas diagnostiky bez toho, aby bolo zabezpečené v neutrále alebo v parkovacej polohe, môže spôsobiť neúmyselný pohyb a ďalej zvýšiť riziko nehody. Ak musíte naštartovať auto s otvorenou kapotou kvôli kontrole alebo oprave, vždy sa uistite, že priestor okolo motora je zbavený všetkých nástrojov, handier alebo iných predmetov a skontrolujte, či je auto v parkovacej polohe alebo v neutrále so zatiahnutou ručnou brzdou pri manuálnych prevodovkách. Číslo 4. Vyhnite sa rozbiehaním do kopca bez prípravy. Naštartovanie auta v prudkom kopci bez náležitej prípravy môže zbytočne zaťažiť motor a prevodovku. A v niektorých prípadoch auto nemusí naštartovať vôbec. Tu je dôvod. Keď je vaše auto zaparkované v kopci, gravitácia môže pôsobiť proti vám tým, že odtiahne palivo od čerpadla, najmä pri starších vozidlách, alebo ak je hladina paliva nízka. To môže sťažiť štartovanie alebo viesť k nepravidelnému chodu motora, ktorý má problém s prísunom paliva.
Okrem toho, bez dostatočných opatrení sa auto môže pohnúť dozadu, čo vytvára bezpečnostné riziko. Čo robiť, aby ste sa vyhli týmto problémom? Najprv sa uistite, že je ručná brzda pevne zatiahnutá, aby sa auto stabilizovalo a zabránilo sa jeho pohybu. Potom, ak vaša palivomer ukazuje menej ako štvrtinu nádrže, pred pokusom o rozjazd do kopca natankujte, aby ste zabezpečili dostatočný prísun paliva. Pri manuálnej prevodovke pred naštartovaním zošliapnite spojkový pedál a brzdu a potom buďte pripravení pridať plyn pri uvoľňovaní spojky, aby ste predišli zhasnutiu motora alebo cúvnutiu. Pri automatickej prevodovke držte brzdu pri radení rýchlosti a postupne uvoľnite ručnú brzdu, aby ste si udržali kontrolu. Číslo 5. Pred naštartovaním skontrolujte dôležité kvapaliny. Kvapaliny ako motorový olej, chladiaca kvapalina alebo dokonca prevodový olej zohrávajú životne dôležitú úlohu pri správnom fungovaní vášho auta. Ak je hladina oleja príliš nízka, pohyblivé časti motora nemusia byť správne mazané, čo vedie k treniu kovu okov, prehrievaniu a potenciálne katastrofálnym škodám. Podobne, nedostatočná hladina chladiacej kvapaliny môže spôsobiť prehriatie motora, ktoré môže viesť až k prepáleniu tesnenia pod hlavou valcov alebo prasknutiu bloku motora. Aby ste sa vyhli týmto nepríjemnostiam, nájdite si čas na kontrolu prevádzkových kvapalín pred naštartovaním, najmä pred dlhou cestou alebo po dlhšom státí vozidla. Pomocou mierky sa uistite, že hladina motorového oleja je v správnom rozmedzí. Ideálny je čistý olej jantárovej farby. Skontrolujte expanznú nádobku chladiacej kvapaliny a uistite sa, že kvapalina je čistá. Nezabudnite ani na brzdovú kvapalinu a prevodový olej, ktoré sú rovnako dôležité pre bezpečnú jazdu. Pár minút venovaných tejto jednoduchej kontrole vám môže ušetriť hodiny trápenia a tisíce eur za opravy. Číslo 6. Preventívne opatrenia pri štartovaní v extrémnych poveternostných podmienkach. Štartovanie auta v extrémnom počasí bez prípravy môže vystaviť váš motor a elektrický systém zbytočnému namáhaniu a spôsobiť dlhodobé poškodenie. Počas veľkých mrazov olej hustne, čo sťažuje otáčanie motora a obmedzuje cirkuláciu mazania. To vedie k zvýšenému opotrebovaniu vnútorných komponentov. Počas veľkých horúčav sú prvky ako batéria a chladiaci systém vystavené dodatočnému tlaku a nedostatočná príprava môže spôsobiť prehriatie alebo elektrické poruchy. Aby ste ochránili svoje auto, osvojte si jednoduché, ale účinné opatrenia. V chladnom počasí zvážte použitie ohrievača bloku motora, ak auto v mrazivom období parkujete vonku. Pomáha to predhriať motor a olej pre ľahšie štartovanie. Taktiež sa uistite, že je vaša batéria plne nabitá a vhodná na štartovanie v chladnom počasí, pretože slabé batérie majú tendenciu v mraze zlyhať ľahšie. V horúcom počasí parkujte v tieni alebo použite slnečnú clonu, aby ste obmedzili nárast teploty vo vnútri vozidla a skontrolujte hladinu chladiacej kvapaliny, aby ste predišli prehriatiu. Po naštartovaní nechajte auto vždy bežať na voľnobeh 30 sekúnd, aby sa všetky systémy stabilizovali, najmä v extrémnych podmienkach. Číslo 7. Dávajte pozor na nezvyčajné zvuky alebo výstražné kontrolky. Zvláštne zvuky ako cvakanie, škrípanie alebo pískanie pri štartovaní často signalizujú problém so štartérom, alternátorom alebo batériou. Podobne, ak sa na vašej prístrojovej doske rozsvietia výstražné kontrolky, ako napríklad batéria, tlak oleja alebo kontrolka motora, je to spôsob, akým vám auto hovorí, že niečo nie je v poriadku. Ignorovanie týchto signálov a pokus o štartovanie aj napriek nim môže viesť k nezvratnému poškodeniu dôležitých komponentov alebo vás dokonca nechať stáť na ceste. Ak počujete cvakanie, najskôr skontrolujte batériu. Možno je slabá alebo má zoxidované kontakty? Škrípanie môže naznačovať opotrebovaný štartér, zatiaľ čo pískanie môže poukazovať na problém s alternátorom. Výstražné kontrolky by sa nikdy nemali ignorovať. Pozrite si návod na obsluhu, aby ste pochopili ich význam a problém rýchlo vyriešili. V niektorých prípadoch je lepšie auto vôbec nepoužívať, kým ho neskontroluje odborník. Číslo 8. Pred naštartovaním skontrolujte drážkový remeň.
tiež nazývaný drážkový remeň alebo serpentínový remeň, poháňa základné komponenty, ako sú alternátor, čerpadlo posilňovača riadenia a kompresor klimatizácie. Ak je roztrapkaný, popraskaný alebo príliš uvoľnený, môže sa po naštartovaní pretrhnúť alebo zoskočiť. Zostali by ste tak bez posilňovača riadenia a funkčného alternátora a v niektorých prípadoch to môže spôsobiť prehriatie motora kvôli nefunkčnému vodnému čerpadlu. Vždy si nájdite čas na vizuálnu kontrolu remeňa pred naštartovaním, najmä ak nebol dlho vymenený. Hľadajte praskliny, roztrapkanie alebo lesklý a hladký vzhľad, ktorý svedčí o pokročilom opotrebovaní. Skontrolujte aj napnutie. Ak je príliš voľný, môže preklzovať. Ak je príliš napnutý, môže opotrebovať remenice a ložiská. Ak spozorujete poškodenie alebo počujete pískanie, dajte remeň bezodkladne vymeniť. Väčšina remeňov príslušenstva vydrží od 100 000 do 120 000 kilometrov, ale je lepšie odhaliť problémy včas. Číslo 9. Staršie vozidlá pred jazdou zahrejte. Ak jazdíte na staršom aute, najmä na modely spred roku 2000, nemôžete len tak naštartovať a odísť ako s moderným vozidlom. Staršie autá často používajú karburátory, ktoré potrebujú čas na správne premiešanie paliva so vzduchom, aby motor bežal hladko. Naštartovanie a okamžitá jazda bez zahriatia motora môže spôsobiť nestabilné voľnobežné otáčky, zhasínanie motora a dokonca aj trvalé poškodenie. To je obzvlášť dôležité v chladnom počasí, keď olej potrebuje viac času na to, aby začal cirkulovať a premazal základné komponenty. Vždy naštartujte auto a nechajte ho bežať na voľnobeh 30 sekúnd až minútu, než vyrazíte. Počas tejto doby motor dosiahne stabilnú prevádzkovú teplotu a olej začne cirkulovať, aby chránil vnútorné súčiastky. Počas tejto fázy zahrievania sa vyhnite prudkému zrýchľovaniu, pretože to môže spôsobiť zbytočné opotrebovanie, keď olej ešte nedosiahol všetky komponenty. Ako náhle sú voľnobežné otáčky stabilné, ste pripravení vyraziť? Toto jednoduché gesto zaručuje lepší výkon a dlhšiu životnosť vášho staršieho vozidla, vďaka čomu zostane spoľahlivé ešte mnoho ďalších rokov. Číslo 10. Vymeňte opotrebované zapaľovacie sviečky. Zapaľovacie sviečky sú nevyhnutné na zapálenie zmesi vzduchu a paliva vo valcoch motora. Keď sú opotrebované, môžu spôsobovať vynechávanie zapaľovania, ťažké štarty alebo dokonca úplne prestať zapaľovať palivo. To nielenže sťažuje štartovanie, ale zvyšuje aj spotrebu paliva, zvyšuje emisie znečisťujúcich látok a časom môže poškodiť ďalšie súčasti motora. Pravidelne kontrolujte a vymieňajte zapaľovacie sviečky podľa odporúčaní výrobcu. Väčšina zapaľovacích sviečok sa musí meniť každých 30 000 až 100 000 kilometrov v závislosti od typu. Hľadajte známky opotrebovania, ako je zčernetý vzhľad alebo viditeľne erodovaná elektróda. Ak spozorujete nestabilný voľnobeh, pomalé zrýchľovanie alebo ťažkosti pri štartovaní, je rozumné skontrolovať zapaľovacie sviečky. Ich výmena je pomerne jednoduchá a lacná údržba, ktorá môže zlepšiť výkon vášho auta a zaručiť hladké štartovanie za každým. Číslo 11. Neštartujte bez toho, aby ste skontrolovali podozrivé pachy alebo úniky kvapalín. Úniky kvapalín, ako je olej, chladiaca kvapalina alebo benzín, sa môžu na prvý pohľad zdať neškodné, ale môžu signalizovať vážne problémy, ako je prasknuté tesnenie, poškodené palivové potrubie alebo chybný chladič. Ignorovanie úniku benzínu je obzvlášť nebezpečné, pretože zvyšuje riziko požiaru. Podobne zápach spáleniny alebo silný chemický zápach v blízkosti vášho auta pred naštartovaním môže naznačovať elektrické problémy, prehriate brzdy alebo poškodené komponenty. Vždy si nájdite chvíľu na kontrolu zeme okolo vášho auta, či na nej nie sú stopy kvapaliny a buďte pozorní na akýkoľvek nezvyčajný zápach. Ak spozorujete únik, všímajte si farbu a konzistenciu kvapaliny. To vám môže pomôcť určiť, či ide o olej, chladiacu kvapalinu, benzín alebo niečo iné. Problém vyriešte okamžite pred naštartovaním. Ak cítite silný zápach spálenej gumy alebo benzínu, hľadajte zdroj, aby ste predišli ďalším škodám alebo bezpečnostným rizikám. Rýchla kontrola vám môže ušetriť drahé opravy a potenciálne nehody. Číslo 12.
Skontrolovať auto, ktoré stálo niekoľko mesiacov pred tým, ako ho naštartujete. Naštartovanie auta, ktoré stálo niekoľko mesiacov bez predchádzajúcej kontroly, môže spôsobiť vážne poškodenie. Kvapaliny sa môžu znehodnotiť, tesnenia môžu vyschnúť a benzín sa môže oddeliť alebo znehodnotiť, čo spôsobí upchatie palivového systému. Batéria sa tiež mohla vybiť a korózia na svorkách alebo ukostrení môže zabrániť fungovaniu elektrického systému. Ak motor naštartujete s chybnými komponentmi, môže to viesť k prehriatiu, únikom alebo dokonca k vážnej poruche. Čo robiť namiesto toho? Pred naštartovaním vykonajte kompletnú kontrolu. Skontrolujte hladinu a kvalitu oleja. Ak je čierny a zrnitý, vymente ho. Skontrolujte chladiacu kvapalinu, aby ste sa uistili, že je jej hladina v poriadku a že je čistá. Otestujte batériu multimetrom, nabite ju alebo vymente, ak je napätie nízke. Skontrolujte tlak v pneumatikách a overte, či na nich nie sú praskliny alebo sploštené miesta. Ak auto stálo dlhšie ako 6 mesiacov, zvážte vypustenie a výmenu benzínu alebo použitie stabilizačnej prísady do paliva. Pozrite sa pod kapotu, či tam nie sú známky prítomnosti škodcov, ako sú hniezda alebo prehryzené káble, čo je pri vozidlách ponechaných dlhší čas bez dozoru bežný jav. Ako náhle je všetko skontrolované, naštartujte auto a nechajte ho niekoľko minút bežať na voľnobeh, aby sa rozprúdili kvapaliny a aby ste mohli sledovať, či sa neobjavia nezvyčajné zvuky alebo výstražné kontrolky. Tieto preventívne opatrenia zaručujú bezpečné a hladké naštartovanie, čím chránia vaše auto pred zbytočným poškodením a nákladnými opravami.